Bratranec! Čo tu máme? Limitky, kámo. Limited edition. No kámo, vypínam super pivový efekt. A skúsme sa pozrieť na to, čo nám sem prišlo. Ďalšie limitované edície. No toto tu, chlapci a dievčatá, je veľká bomba, lebo toto tu je limitka. Od koho? Shepherd Lotus. Od Obey. Obyho. Obey. Oh yeah. Obey. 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 Komu je to meno známe? Hej, to znamená vyšla ďalšia limitovaná edícia od Obeyho, kámo. Cena je 20-19,50. Je to fakt bomba. A.K.A. Beyond the Streets. Shepard Fare. Montana Colors. Čo tu o ňom píšu? Narodený v 70. roku. Takže študoval design, ilustráciu, fine art, OK. Dobre. Asi si to treba prísť pozrieť sem, lebo je to asi na dlho. Toto je Obey, hej. Krásne drevené púzdierko. Môže si to vyložiť do svojej vitrínky, kámo. Krásne tam bude žiariť. Budete tam krásne žiariť. Vyrobených 500 kusov, kámo, hej. Same style. Toto tu, kámo. Pes. Takže pes, hej. Niečo takéto. Umelec pes. Mám taký dojem, že to je umelec hispánskeho pôvodu, hej. Takúto nejakú bombu, ktorú tu zase máme. Ďalšie limitky. Tento kvietkový motív ma úplne zabíja a je to Dub z Mila, hej. Dub z Mila, veľmi známy umelci z Ameriky proste, ktorí navrhujú ruksaky pre Vans, dizajny pre Vans, pre ďalšie veľké korporácie a firmy. Takisto robili kamery pre Blink 182. Ako nebudem o nich veľa hovoriť, dajte si najprv Dub z Milu. Akože je to fakt bomba, hej. Takže toto je ďalšia limitovaná edícia. A čo tu máme ďalej? Čo tu máme ďalej? Bratranec. Toto sa tu celkom míňa, je to veľmi drahá limitovaná edícia, stojí 55 eur. A toto je Jean-Michel Basquiat, páni a dámy, dámy a páni. Jean-Michel Basquiat, est-ce que tu vas le plus coucher moi, car sucre croissant et beaucoup de jambon? Et voilà, fromage, oh, s'il vous plaît, oh, monseigneur, demi-jaune, patisson, plafond, paplon, gauchon. Le gauchon, Jean-Michel Basquiat, hej. Toto je jedna limitka. Toto tu je druhá. Ak ti chýbajú bielkoviny a dávno si nejedol žltko, tak si ho radšej daj, alebo si pozri 10 minút na túto žltú, kámo, a myslím, že ťa to dobije úplne. Totálna pecka, hej. Takže chlapík, ktorý sa živil tým, že predával v New Yorku svoje pohľadnice ručne malované, to dosiahol až na High Society s Andy Warholom fetovali. Dosiahli strašne veľa, hej. Pravdepodobne hľadali inšpiráciu v kadečo možnom, no ale bomba, hej, akože Jean-Michel Basquiat. Takže toľko k limitovaným ediciám, a za chvíľu sa dostaneme k náhradným dielom na MBčku, ktoré vám za chvíľu odprezentujem.